naháňali percenta druhým, pretože tí vedeli, že to stádo sa tak chová. Takto, Fischer volá, kedy behal po námestí a nemal z toho nič. Keď mu dali úplatok a prijali ho medzi politikou a teraz zarába veľké peniaze, tak sa odsudzil sám sebe, sám svojho ja. Čiže poprel a zradil ľudskosť. Dobre. Je to pochopiteľné? Ale ja si myslím, že tí ľudia nebehali tam. My hovoríme o druhých. O sebe. No ja keď som behal na tých námestiach, tak ja som mal nejakú predstavu, ja si myslím, a ja som mal dobrý pocit, len ja som nevedel, že ja som mal nevedomosť. Ja som mal 89, no s tým, že som sa cítil v tom stáde dobre a potom postupne som zisťoval, že to všetko bolo zneužité. Že na my sme tam boli nahnaní. Nevedomky. My sme tam boli nahnaní, nevedomky. Ale to si ty musíš uvedomiť. Nie, ja ťa toto nebudem presvedčať. Oni boli nahraní nevedomky, oni vedeli viac menej, čo chcú. Dobre. Lenže sú ľudia štrajkokázy a podobní, ktorí jednoducho pacifikujú to hnutie a schválne hľadajú... Má to logiku. Čo hovorím? Dobre. Stačí. To znamená, že sme povedali, že základné ľudské práva vychádzajú z dôstojnosti. Dobre? To sme si rovni. Potom je to sloboda a potom je to práva. Dobre? Dôstojnosť sme si vysvetlili, kto určuje hodnotu tej dôstojnosti. Áno. Neurčuje sa dôstojnosť v skutočnosti, v tých tieňoch sa určuje vzdelaním, titulom, bohatstvom. V tej skutočnosti, hovoríme, zmeniť tu. V tej skutočnosti dôstojnosť určuje každý sám. Čo je sloboda? Výšku slobody, kto mi určuje? Doberme si tú vázu. Spoločnosť. Sloboda. My si musíme povedať zásadnú vec. Dôstojnosť si neurčujeme sami. Našťastie prebehli rôzne staročia až k francúzskej revolúcii a tam zadefinovali občianstvo a tá našťastie zadefinovala v právach, čo je to dôstojnosť. Čiže aj kto sa nevie domôcť dôstojnosti, alebo respektíve nevie, čo je dôstojnosť, tak má tam zakotvenú. Lenže bohužiaľ sa obchádza a to je problém. Dobre, ja hovorím tu za seba. Moju dôstojnosť si určujem ja. Vašu noc, že si určujem, vám určuje niekto druhý, to je váš problém. Moju dôstojnosť si určujem ja. Moju slobodu si určujem ja. Aj Hitler si určil dôstojnosť. Čo je... Čím je daná moja sloboda? Ničím iným ako mojou zodpovednosťou. No, to je to obmedzenie, čo som diktoval, čiže nie za každú cenu len moje ja. To je práve to obmedzenie. Nie je definované len ňou. Skúsme tak, že to, čo ja rozmýšľame teraz, má nejaký problém. Tá spoločnosť má problém, áno? Ja tvrdím, že to má problém v tom ja, v tom myslení, áno? Skúsme sa preniesť, premostiť aspoň na pol hodinu, keď už potom to nebude mať žiaden význam, ale predtým. Pripustíte, že slobodu si určuje každý sám. Áno. Nie. Tak potom, výborne, potom ten človek nemôže byť slobodný. Si môže uvedomiť, ale určiť, keď ja som slobodný, vy ste slobodný, je hranica medzi tým, kam naša slobodná. Je tam zodpovednosť. Ja keď vstúpim... To by mala byť spoločná. Ja keď vstúpim do nejakej spoločnosti, vzdávam sa slobody na úkor tej spoločnosti. Áno? Áno. A zodpovednosť musí byť spoločnosť. Skús. Prospech spoločnosti a na úkor seba. A zodpovednosť musí byť spoločná. Skúsme si povedať.
Som predtým spomínal prirovnanie dubový les. Teraz si predstavte jedlový les alebo smrekový les. Ktorému stromu sa rastie lepšie? V tom lese? Alebo čo stojí na čistine? V lese. Čože? V lese. V lese? A ktorý z tých stromov je krajší? A ten na čistine. To, ktorému sa rastie ťažšie? No v lese je chránený. Na čistine nie je chránený. A to ešte aj platia z domu. Ja keď chcem mať slobodu, tak ja musím na seba zobrať povinnosti, alebo ma to stojí určitú zodpovednosť. Ak sa dám, ja sa zbavím zodpovednosti za seba. Ja sa skriem do toho, do tej komunity. A keď chcem byť slobodný, viac sa vyšaduje odo mňa zodpovednosť. To je zjednodušené, ja neodhádam les, ale viem, že niektoré potrebujú tieň, aby mohli fungovať a tak ďalej. Čiže tam ten biom... Ale ja tu všetko hovorím zjednodušené. Práve. Ak chcem byť slobodný, ak chcem mať pocit slobodný, prichádza na mňa viacej zodpovednosť. Áno, ja tu zodpovednosť rozložím do tej komunity. A ak chce mať, kto určuje moje práva? Zase moje práva si určujem ja, ako chcem na seba zobrať svoju povinnosť. Práva musia, len také práva môžete mať, aké máte povinnosti. Teda myslím, rozumiete ma? Ja proste nemôžu byť práva bez povinnosti. A ja, keď som dostal základné ľudské práva tu, ja som dostal povinnosť plniť si politické práva. Tie ľudské práva nám nikto nedal. Tie sú vrodené. Tým, že sa narodíme, ich máme. Všetci sme v tom rovni. To je ten základ, tá entita, z ktorého vychádza celá filozofia súčasná. Aj právo. Tieto práva nám nikto nemôže zobrať. Ja som ich získal narodením. Snáď nejakému trestancovi môžu byť odňané politické práva, alebo sú teda tým, že je odsúdený. Alebo keď poruším pravidlá, tak prídem o tie niektoré. Neprídeš. Ty nemôžeš prísť do občianskeho politicky, nemôžeš. No a keď poruším pravidlá, tak ako... Ale to musí byť v zákone, áno. Dokonca už v Európskej únii nemôžu ťa ani zobrať život. No, ale zoberú mi politické práva, zoberú mi aj väzni volia. Politické právo je účasť. Politické právo je podiel, môj podiel na verejnej moci. Tu na tej komunite je môj podiel, keď je tam 1000 ľudí, alebo 100 ľudí, 100. Tu na OSN, ak by mal fungovať na demokratickém prístupe, nefunguje, tak by tam musela byť 1,7 miliardina, 6,5. Áno, na Slovensku je 4 milióny voličov, to znamená, môj štát, moja politická moc, ja som politik, ja som štát. To je tá paradigma, ktorá sa musí zmeniť. Nič iné. Ja som súčasť teba. Ja som žiaden iný politik. Ja som politik, pretože to politické právo podľa ústavy, podľa ostatného všetkého, ja mám deklarované, nikto mi ich nemôže zobrať. Nikto. Ak mi ich zoberie, ja ich neužívam, tak neprospech seba. Preto je ten svet taký dnes. Pretože nám vyhovuje, to som si odskúšal za tých 10 rokov na veľa ľuďoch, byť taký, ako sme. Nikto nechce, aj výskum som na to robil, nikto nechce robiť verejného zástupcu. A nikto nechce ani, alebo väčšina nechce ani navrhovať verejného zástupcu, lebo by musela byť za ňu zodpovedná. Poďme, tu je jeden príklad. Marian Moravík je druhý príklad. Povedal, choď robiť. Poslanca, alebo pomôž u nich, u vás budeme to vytvárať. Je to ťažké, naozaj to je ťažké. Tak to nám to vyhovuje. My sa nemáme na koho sťažovať. Ten svet, aký je,
je len vďaka nám. Dalo by sa o tom ďalej rozvíjať, ale tu som povedal, dôstojnosť, sloboda, práva, ľudské práva. A tie práva, len ak my máme také sú skutočnosti, aké ja som zobral povinnosti za tú verejnú správu, za obec, komunitu, za štát. Je to v tých mojich prácach rozvinuté, že legitimita, legalita, to je to dlhé, 10 ročia. To je ten problém. Je to tam písané knihu, nie je čo písať. Už je všetko povedané, kopu teórií. Len to nie je prax. To znamená, neprišli sme do toho štádia 5. P, do praxe. A my sme sa politikmi nenarodili, nás vychovávajú biskupy, indovia, taoisti, islamisti, čiže my sme sa nenarodili. My sme sa narodili v skutočnosti univerzálni a bohužiaľ sme deformovaní. A potom tak aj volíme. No, ja už končím, zavriem to. Ja som tu hovoril len za seba. Len za seba. Áno, a preto som na začiatku povedal. Ja sa cítim slobodný. Ja som politika, ja som štát. Ak budete nadávať na politikov, a budete nadávať na štát, nadávať aj na mňa. Alebo na ja. Áno, a za to si nezaslúžim, za to si to nezaslúžim, aby ste nadávali na mňa. No, to je moja otázka, hej? Užím kameň. No. Dodo teba kameňom, idú. Neháš. No, a čo navrhuješ, že teda, aby, lebo ja keď sa chcem stať poslancom, tak musím na sebe 10 rokov pracovať jak ty, naučiť sa zákony a všetko, čo by mal človek vedieť, keď chce ísť. Ja som poslanca robil ako 23 ročný. Totalitný systém. No to bolo jednoduchšie. Dal si popci, popci. To bolo jednoduchšie, tam si to mal dáne všetko, čo ako. No. Nemusíš protestovať, teraz chcem od teba, že daj nám tvoju viziu, tvoj návrh, čo my ako aktívni občania, keď teda chceme tú zmenu a chceme to ja do toho nasadiť a niečo robiť. Takže čo? Ja sa na to nehodím napríklad. Keby si mi to vyvrátil? Nie, ja ti nebudem nič vyvracať, pretože ja neviem, na čo sa ty hodíš, to musíš vedieť ty sama. No. Ak sa tak oceníš, ty máš vysokú školu, že? Si bola novinárka. To bolo dávno. Áno. A nemohla byť, ja som netvrdil, že ty musíš byť. Tak si nájdeš. Ale dobrá babka je. No. Chápeš ma? Ja som neprišiel sem poučať, ja som ukázal. No že... dobre, ešte podotázka. No, téma je priama demokracia. Tak, ale to musia byť teda aj tí občania, teda... taký už ale s tými ja chcem, áno. Aby teda vedeli tú priamu demokraciu nejak... Dobre, užívať. Dobre, dobre. No, aplikovať. Povedz sa im parlamente, čiže prídete o čo? Jak tie občania k tomu prídu, aby mali tú priamu demokraciu, keď ju chcú? Ty si tu bola od začiatku. A ja som na začiatku povedal, že ja nerozprávam a nerozprávame sa o druhých, čo tu nie sú. No tak ja som začal o sebe. No, tak o sebe som ti povedal. Ak ty si netrúfáš, tak hľadaj vedľa seba. V tej komunite hľadaj tam, či nájdeš takého. Ak tam nenájdeš, tak potom pochopíš, že ten problém nie je hore, ale je tu dole. No veď, ten problém, veď ja, na to sa pýtam. Ja som priniesol problém sem. Na to si nie problém urobil. Ľahšie je kritizovať tých hore. Ale ten problém je tu. Veď sa pýtam, že čo my občania... To musíš ty vedieť najlepšie, rozmýšľať nad sebou. No nie, takto, viete niečo o švajčiarskej priamej demokracii? Čiže nebuďme skosnatili. Čiže čo sa môže urobiť pre to, aby to, čo funguje tam, sa prenieslo sem? Aby sme nerozmýšľali totalitne. Ešte, ja som tu prirovnal, kto povedal dubový les. Áno. Švajčiarsky systém je taký, pretože tam žijú Švajčiari. Áno? Je ich 7 miliónov dokopy. Tých 7 miliónov ľudí má tam asi 7 kantónov, 8. Má tam asi 4 úradné jazyky. Má tam asi niekoľko náboženstiev. Oni dokážu žiť. A oni sa zemi nedajú presťahovať. A pekne. Skúste, tí, čo chcú tu mať švajčiarsku demokraciu,
tak musia sa stať švajčiari. No a... Ten systém tu je zbytok. My sme v 89. dostali demokraciu, nás padla sem. Nás padla na Slovensko, my sme si ju nevydobili. Nás proste prišla sem a nemáme. Prepadlo. Tak to, voľakedy nebol na svete parlament. Ja mám kameň. Ty máš nejaký vzťah ešte stále k tej priamej demokracii, veď si nám to nedokončil. Že čo si predstavuješ? Chceme ju tu na Slovensku? Ty ju chceš alebo nechceš? Hovor za seba. Ale veď, ja sú dva kroky. No. Áno. Ja ho praktizujem 12 rokov. Tento systém bude dovtedy legitímny, pokiaľ bude k voľbám chodiť nad 50% ľudí. Ak príde voľbám menej ako 50% ľudí, už stratí posledné. Áno? Predstavte si, ale budú legitímne. My do 90. roku za komunistov sme tu mali 500 tisíc straníkov. Dnes ich nemáme ani 100 tisíc, ale máme kopu politických strán. Áno. Na to musí každý prísť, že dnes, predtým sme mali jednu národnú frontu a dneska máme 20 tisíc alebo 30 tisíc občianskych združení. Ale nám tú občiansku spoločnosť neurobia občianske združenia. Ani demokraciu politickej strany. Nám tú spoločnosť urobia demokracia a občania. Ja už neviem, ako to jednoduchšie povedať, aby to fungovalo. Ak budú stále chodiť a budú si hľadať nových politikov alebo voliť, tak ten systém on má 50, na 50 je tam, áno? A potom, už potom to môže prísť. Na čo? Koľko ľudí chodí voliť vo Švajčiarsku? 30%. Ale oni nepotrebujú. Predstavte si, že tam ani neviete, koho majú prezidenta. Tam sa na predsedu vlády striedajú už 4 a tam keď videli, že začali tam skúšať politické strany a pred 20 rokmi si politických strán povedalo, my nebudeme bojovať medzi sebou, my si dohodneme súčasný stav a ten majú stále. Nepustia medzi seba nikomu. Ale to chcem povedať, že my tu, ten systém tam môže byť, pretože sú takí Švajčiari. Ale ja nemyslím, že my chceme ich systém tu, ja sa pýtam, ale, či... Ja vám hovorím. Pre nich áno. Pani, znovu sa vrátim, musím sa vrátiť. Ja hovorím ja. Ja mám, toto je moja predstava. Ja neviem, čo máte vy predstavu. Čo vy chcete. Áno, ak sa s týmto, toto žníte, to je to, ten prvý krok. P. A ty si pri ktorom krok teraz? Kde? No ja som pri piatom. Nenavidí slova. A pešma, ak vyskúšaj, nemôže mi predsa niekto jak opakovať tých, čo sú v parlamente, že je 30 ročný a bude hovoriť o demokracii alebo o skúsenostiach a nemôže mať žiadne, že nezažiť žiadne. Nemôžem robiť aktivistu, keď úplne ten jednoduchý srdiacký rozum mi povie každého, keď prišiel srdiaka, že ukáž. A on nemá čo ukážať. A peď nemá. Prosím? Jasne, že nemá. No. No, a ja idem potom, no. Môže? Tu nás chcem akože ukázať, že určite si na mňa, že ja som nepochopil, tak ja som tu na. Nie, ja som, ty si to pochopil, ja nechcem praktizovať. Ja už praktizujem aj to 5P, áno, lebo ja som tu na, áno, čiže ja sa snažím, ja hľadám otvorené komunity a študujem... Ja som povedal, to ostatné je deformácia, ja hovorím o územnej komunite, no verejne zájme. O územnej komunite. No a ja som o zájmovej komunite. Ty si povedal, že ty nemáš, ty nebývaš nikde, ty tam chodíš len nocovať. Áno, to je nocovať. Tak, to, preto som to spomenul, áno. Lebo moje územnej... No, ale ak ja nemám domov, aký môže byť občan? A poďte ma. Moja územná komunita je moja rodná obec. Ja musím mať dom, musím niekde patriť. Ja nemôžem patriť do nejakej takejto fiktívnej, že tu sa nejaké utečenci, alebo nazvime to rôzny, ale tá verejná správa mi funguje len na úrovni územia. My tu sa môžeme zísť, keby sme riešili v rámci Bratislavy, keď sme z Bratislavy, alebo Vúcky. Ten problém. Ale nie, ja, tu sa ja naučím. Ešte mám ďalšiu poznámku.
Dobre? Áno, s tým 50% voľba nemáš pravdu, lebo legislatívne, keď ide jeden človek, tak voľby sú platné. Áno, tak je dostajú legislatívne. Pani, jedna vec je zase vysvetliť, ja nemám čas. Legislatíva, legitímne a legálne. Áno, legislatíva je, áno, legitímne to je zákon, ale či to je... Morálne by neboli platné. Či to je legitímne, demokracii rozhoduje väčšina. Áno, ak by tá väčšina nepríde ani voľbám, tak ten systém aktívne sabotuje. Tak, ale by akože fungoval podľa láska, čo by asi aj fungoval, ale morálne by nefungoval. Pred dvomi rokmi skončil moje prednášky. Pardon, za mesiac. Zastavil som to. Všetci tvrdili prítomní, že tomu rozumia a 90% išlo voliť. V roku 2010. Ja som to zabalil a povedal som, radšej pôjdem do Rakúska ku koňom. Ako tu hľadať spolupracovníka. Tak mám kameň. Takže chcem sa opýtať, že vy ste zažili teda dva režimy. V jednom, v tom prvom režime bola politická nesloboda a sociálna takmer rovnosť. A teraz je opačne. Politická rozmanitosť a sociálna nerovnosť. Čiže najproblematickejším bodom je to sociálne. Sociálno trošku fungovalo len za socializmu. Len za socializmu a keď si to nejaké komunity vydobili, ako Husiti, Majovia a tak ďalej, hej, a Esenovia a tak ďalej. Čiže dovtedy bola sociálna absolútna nerovnosť. Čiže stále je kameňom úrazu, mňa nezaujíma kultúra, mňa nezaujíma politika, mňa zaujíma sociálno. A to je najväčší problém dneška. Takže či sa môžete k dvom otázkam vyjadriť, ešte raz, predošlý systém politika sociálno, terajší systém politika sociálno a dôraz v dnešnej dobe na to sociálno a na nič iné. Dobre, ja zodpoviem, ale budem sa držať toho, čo tu je, že tu sú nejaké dialógy v Olympii a pod Olympii. Ja tvrdím, ale to nie je predmetom súčasného, aj vo svojom presvedčení, že do 90. roku tu bol totálny sociálny štát. Áno, mňa nezaujíma ideológia, náboženstvo. Ja pozerám osobnosť, ja to je základ. Ak ma zaujím držať dialog, dialektiky a logiky ísť úplne k tomu, ja som si povedal. A ja skúmam človeka ja. Nie či bol komunista alebo demokrat. Áno, ale aké to je to svoje ja. A ja verejne hovorím, ten systém, aj keď to nebol komunista, nám to chváli, bol totálne sociálny, pretože ja ako vedúci strediska, technika, alebo keď som bol riaditeľ, alebo ktorý musel som sa starať a ešte, či budete chodiť do školy. Ty bol pod kontrolou v rámci toho. Tam nemohol dobre niekto odhľadať, áno. Ten systém nevyhovoval tým ambicióznym, čo chceli byť hore, áno. Predmetom mojich diskuzií nie je žiadne náboženstvo, ideológia a má to svoju logiku, keď budete rozmýšľať, na to prídete. Ja vždy môžem mať jedného nepriateľa. Dialog. Buď sa ja, áno, moje svedomie, ve ktorom mi potláčam tú svoju dôstojnosť, pretože keď robím niečo iné ako cítim, ja sa deprimujem. Dostávam migrény, preto dneska je toľko ľudí, je chorých. No, prosím. Ja som skôr mám. No, ja už si vyčerpali odpoveď. Ja nie, na vašu. Áno. No, ja som sa vám to snažil, a ešte vám to ukážem potom. A ten dôraz na to sociálne, chcem, lebo sa to ma fakt nezaujíma. No, dobre, dobre, dohodnime sa. Čo myslíte? Tu na som tri úrovne. Kto rieši, lieči tieto moje choroby? Duchovné. Ja. Psycholog. Dobre? Psychiatr. Správne prostredie. Áno, keď ja som, keď mám problémy so svojou psychikou, duchovnou, idem psychiatrom. Dobre? Ale idem vtedy, keď je chorá spoločnosť, ale keď je zdravá spoločnosť? Spoločnosť je fikcia. Ešte takto si povedzme. Lebo možno má... A takto má rozumieť. Čím je definovaný štát? Ja. Zeme, zákon. Štát som ja.
Občania a územie. Ale som ja. Dobre. Občan, územie a zákon. Ja. Zákon je nejaký poriadok. Áno. Takže skúsme porozmýšľať každé to ja o tom, že čo je štát. Štát je organizovaný násilie. Toto je nejaký sumár ja. A my sme si už predtým ukázali, že tie zákony robí zase len to ja. Nehľadajme to, som dopredu upozorňoval. Minulosť ani nič tu, v tejto miestnosti. Nikde inde. A keď som sám, tak len tu. Nikde inde. To je štát. Občan, ak občania odídu, čo zostane zo štátu? Áno, ak sa nebudú rodiť, my vymierame, Slovensko vymiera. Vysťahovali sa vymiera. Chcem povedať, že tu sa na Slovensku sa rodí menej deti ako za druhej svetovej vojny, počas vojny. To je slovenský štát. V súčasnosti. Áno, územie. Koľko v histórii prešlo. Zákony sa menia každý týždeň. Jeden zákon do roka, niektorý zákon aj trikrát. Čo je tu pevné? Ešte takto si povedzme. Aby sme to uzavreli. Čo je v živote isté? Kto by odpovie na tú otázku? Smrť je istá. Výborne. A čo ešte? Zmena. Čože? Zmena. Áno. A čo je, smrť? To je ťažká otázka. To je zmena. Áno. A poznám zákony a vedú, áno, ja len prechádzam do iného. Ja nemôžem. Zmena. Proste, ak to je energia, musí sa premeniť. To znamená, ja žijem v živote, kde je zmena. Áno. A predstavte si, že ľudia veria niekomu, kto im dáva istotu. Smrť a dane. Rozumiete tomu? Ja. Tak ja sa opýtam jednoducho. Vy ste zažili dva režimy ako poslanec, takže kvôli tomu sa, to je výborné, že taký niekto existuje, a takže sa opýtam znovu. Zažili ste ten režim, ktorý je podľa vás lepší, a prečo nie ste potom v konflikte vo vnútorne? Kde? Lebo jeden z nich bol určite horší pre vás osobne. A pre každého by bol niektorý z nich dvoch horší. Prečo nie ste vnútorne v konflikte? Alebo teraz je podľa vás lepší systém, ako bol predtým? Ja skúmam aj ten systém, aj súčasný. Ja som sa musel z toho systému dostať von, áno? Vás, ktorý režim bol lepší? Predošli, pre 89. alebo po 89. Z jedného pohľadu má to. Sociálneho pohľadu mal to, z hľadiska slobody mal iné, áno, ale vždy o tom... Ale čo to je za sloboda, keď nemám sociálnu? Absurdné. Ale o tom aspoň ja, dobre, ja hovorím o sebe, áno, ja som si to vždy určoval ja. A poďme, ja keď ma ľudia volili, keď začala hospodárstvo, volili som ja tých, ktorých som beroval za riaditeľa, áno, tak som myslel, že budem mať spolupracovníkov. Ale oni, tá skupina, jedni chceli len poslúchať, nechceli mať zodpovednosť, a druhí chceli len špekulovať. Tak v tom po 8 rokoch od toho odišiel a povedal som si, pôjdem, začínala reforma verejná, pôjdem robiť teatro starostu. A zase som chcel spolupracovníkov. Ale oni nechceli zodpovednosť. Oni chceli, aby som za nich rozhodoval, rozkazoval, robil niečo, aby som riešil ich problémy. A potom bola skupina tých aktívnejších, ktorí chceli špekulovať nad tými druhými. A pekne, vy nemôžete ani tú otázku nekladte, ktorý bol lepší. On mal svoje, ten bol oveľa ľudskejší. Áno, ten bol ľudskejší, áno. Tento je, zase tak, ja sme rozdelili, čo tie pakty, jak by podpísali Američania a druhý Rusi, áno. Tu na je viacej individuálne. Vtedy som nemohol takto rozprávať. Áno, nemohol som kritizovať ideológiu ani politickú stranu. Ja som mohol kritizovať hlupáka komunistu. Na to mi to fungovalo. Chápete ma? Že rozprával, alebo niečo iné a robili niečo iné. Ale určitá úroveň to bolo. Dalo sa aj tam kritizovať, fungovať, inakšie by tí ľudia ma nejako nezávislého nevolili. Chápete ma? Vždy to záleží len od toho ja. Toto je tá paradigma. Ja musím tej spoločnosti, nie zákonný systém zmeniť.
aby si to ja uvedomilo, že ono je tým občanom a ono je tým politikom. Ale celý čas hovoríte s jedným maličkým problémom, že ja, bez morálky či s morálkou. A to je ten problém. Čiže vy stále hovoríte ja, či s morálkou, alebo bez morálky, alebo bez ľudskosti. Ale ešte ďalej. Ja hovorím len za seba. Tým ja hovorím, aj vy hovoríte za seba. Sa len vypichnúť. Poďme si, pozrite sa. To si nemal ani úmysle, vám tu niečo ukáže. Poznáte to? A teraz skúsme... To som ani nemal záujem a už mi to... Kto najviac škodí spoločnosti? Moc. Ja hovorím o človeku, o jedinci. A skúsme si zadefinovať toho jednotlivca, ktorý škodí spoločnosti. Áno? Nie. Ten, čo berme. Zneužíva ľudí. No všeobecne. Nazvime si ho, ja tu dopredu napíšem, dostredu verejný činiteľ. Dobre? Súčasný. Škodí najviac tej spoločnosti? Súhlasíme? Áno. Aké bude mať vlastnosti? 5. To znamená, teraz pre mňa o tom minus hovorím. Ja hovorím. Čo majú spoločné tí verejní činitelia? Sú aktívni? Áno. Musia byť? Áno. Dobre? Alibisti, keď už máme ačko. Sú. Egoisti? Áno. Musia byť? Áno. Nie. Musia. No, títo z väčšina, hovoríme o súčasných väčšinosti. Musia mať tú vlastnosť. Aktívne ambície, ale tí, ktorí sú dneska. Hovoríme o prítomne. Áno. Keby hrábali by pre seba, keby neboli. Ukážte mi, ktorí sú jednotlivci, ale väčšina. Áno. Aktívny egoista. Toto mi tu to patrilo hore. Čo sa boja nekto? Tu na... Musia byť inteligentní. Áno. Ja viem, no... Každý z nich pod inteligenciou rozumieme. Viem analyzovať, 4% rozobrať a složiť, čo je najvýhodnejšie. To je inteligencia. Takže inteligentný potrebuje aj pár hlupákov, aby mal do pritašať. Tak ale tí hlupáci tam na námestí. Nie, v parlamente anjel, môžem menovať x ľudí. Ja som anjela poznám, keď ma došiel lanáriť ešte do SNS ako starostu. Anjel je vysokoškolský učiteľ. Môžem ďalších 10 menovať. Sú inteligentní. Za ďalšie, čo majú spoločné? Sú organizovaní. Áno? A väčšina má akademické tituly. A keď nemá, tak si ich kúpi. To znamená aj bakalári akademický titul. Všetci majú vysokoškolské vzdelanie, 99,9%. Tej vlastnosti. No a ešte len tej inteligencii, že tá inteligencia, keďže podmieha egoizmu a tomu háčku, čo to bolo? Pán kolega, ten, čo je v parlamente, každý vie, prečo tam je. Je to obmedzená inteligencia. A keď už budem, a taký, jak bol Talleyrand, že bol ozaj šikovný a ozaj aj zneužíval systém, takých je minimum, takých v parlamente neexistuje. Pani. A Fouché bol primitív a tiež perfektne fungoval. Pani. Všetci títo, čo sú v parlamente, už odo mňa väčšina dostali ponuku, aby tento systém fungoval tak, jak ja tu navrhujem. Áno? Odmietli ho, pretože im nevyhovuje. Musia mať inteligenciu. Inteligencia nie je morálka. Inteligencia je schopnosť môjho rozumu analyzovať problém a vybrať z neho, čo je pre mňa dobré. Alebo pre spoločnosť, podľa toho, čo zastupuje. Ale to morálka nie je preto, lebo ich volia capi. Zo spoločnosti primitívny dáv. Pani... Ináč by padli a gate, keby dáv nebol primitívny. Pán kolega, hovoríme tu o nás. Ja som verejný, toto je. Teraz skúste mi povedať, čo by sa muselo zmeniť, aby ten verejný činiteľ mal plus. Z týchto vlastností. Morálny. Tam nie je žiadna morálka. Čo je to morálka? Neegoistický potom. To znamená, môžeme si toto Ečko dať na Ačko, altruistický. Mm-hmm. Rozumieme tomu slovíčku? Áno.
Áno? Áno. A čo ešte tu zmeníme? Aby sa s tých... Empatii. Nie, potrebujeme aj inteligentných. Tých potrebujeme spoločnosti. Čo potrebujeme zmeniť? Čo sa dá zmeniť? Aby sme tam do verejných zástupcov, verejných činiteľov dostali. Organizáciu. Nechceme strany, nechceme... To znamená individuality. Zase je na tom postavená tá občianska územná samospráva. Ja na každej tejto správe tu na volím individuality. Alfa, samec, alfa, samica. Ten, ktorý koná prospech danej komunity, nezištne. Prirodzene. Dve vecičky. Tačí odpoveď, pán kolega. Ale tomu, aby sa toto zmenilo... Zákony také, no, aby sme... Nie, žiadne zákony. Aby určovali, čo, odkiaľ pokiaľ... Nie. To, aby sa toto zmenilo, musí sa zmeniť tu. U vás. Tak aj ja poviem jeden príklad. Jak sa volá ten z Banskej Bystrici, ten starosta, ktorý dostal európske vyznamenanie za to, že zistil, že sú tam položky, ktoré sú úplne zbytočne a vyciciavajú kasu. To zaprvé mohol to zistiť každý starosta na Slovensku, ale on to akože zistil a za to ho odmenili duševne, hej, a povedal ešte to, potom zapäť takú capacinu, že není to aplikovateľne v každom regióne. A týmto skončil. Ja som si povedal, tak už trošku mu zlyháva asi mozog. Hej, a potom Most Hit povedal teraz pri týchto voľbách, že si ho zobral k sebe a už zrazu je to aplikovateľné. Dobre, pochopili? Pozná každé východisko? No mne tam stále chýba jedna vec. Kontrola. Vážený. Čo? Kontrola. Vážený. Tú kontrolu nemôže, moju kontrolu verejného zástupcu priamého, nemôže nahradiť žiaden zákon ani inštitúcia. Ani ústav. Autocenzúra? Nemôže nič. Tá kontrola vyplýva z toho, že ten váš verejný zástupca je vám podriadený, vy ho kontrolujete osobne, nie, že ho kontrolujete. Ešte sa môžeme pozrieť, čo je porušené na Slovensku, ale aj v Európskej únii. Z čoho sa skladá verejná moc? Vieme, že na každých týchto úrovniach to je štruktúra verejnej moci. Teraz druhý verejnej moci. No, skúsme, aktivisti občania. Zákonodárna, výkonná, súdna. Ty si bola na mojej páre, pán. Čože? Čo si povedal? Však keď sme robili dotazník, toto bolo v dotazníku. Tú otázku sme mali v dotazníku. Vieš, ja som sa to učila ešte na základe. Ešte si robila aj na ministerstve. A na strednú. Ale veď, ja... Takže viem, že som sa to prebola, však už... Zákonodárna, výkonná a súdna. Ty si myslíš, rozumieme tomu? Áno, to je zákonodárna. No aj poslanci na každej úrovni. Áno, každé zastupiteľstvo je zákonodárne, ktoré vydáva. Výkonná. Vláda. A súdna. Súdy. Podmienkou, druhou podmienkou demokracie je, že tieto moci musia byť na sebe nezávislé. A my ich máme v rámci Slovenska aj všade spolu, pretože volíme politickú stranu. Tá politická strana na tvorí robí zákony, určuje vládu a ešte súdcov menuje. Preto je ten stav, aký je. Pretože my toto máme, konštitujúť sa to z jedného. Koaličnej rady. Ale keby bolo súdnictvo nezávislé, keby som to zábil Kennedyho. Keby som inakšie rozmýšľal, by to bolo tak, keby tak rozmýšľali, jak... Keby súdnictvo bolo nezávislé, vyšetria to zábil Kennedyho. Problém ďalší. A kto to zapričinuje? Ja. A? Politici ho zabijú. Ja. Takže ak budete osočovať politikov... Politici ho zabijú. A súdna možno nevyšetrila. Osočujete mňa. Určite, však teraz vám to definíte. A ja sa môžem dostať do depresie z toho, že sa tu cítim ako z iného sveta, ako to tvrdil Platón, že keď vyjde niekto z tej jaskyne, a vráti sa do tej jaskyne, tak ho zbijú. Budú rozumieť. A zbijú ho. Tak ho odsúdia
ukrižujú alebo zavraždia. Áno, Kennedy ho zabili, pretože jeho otec bol mafián a on mal mafiánske ťahy a potom im to zakazoval, potom ich zatváral. Ale súdnictvo, keby bolo nezávislé a spravodlivé, tak vyšetrí, že ho zabil mafián. O ním schválne vyšetrí, že ho zabil. Súdnictvo je suma ja. Stále pozerajme sa, my sme si to ja rozumeli. Ak budete tu mať... A v Taliansku súdcov zabíjajú na bežiacom páse. To znamená, ak budete... Už teraz nemôžete povedať, čo ste tu sedeli. Kde je chyba? Stačí len toto hľadať a to. Nemusíte nikoho nič kritizovať. Nič. Nič manifestovať. Nič o ničom diskutovať. Ak ste sa dostali do 5. pečka, tak to len praktizujte. Ak to bude aspoň jeden z nich praktizovať, príďte za mnou. Chcieť. Doteraz ich veľa není. Ale to teraz prvýkrát som ukázal, ešte nie je to všetko, ale to podstatné, aby to pochopil aj laik, aj slepý, aj. Už jednoduchšie to nemôže byť povedané, prečo tu je dneska aj taký stav, aký je v rámci celého sveta. Kto chce, nech si vyťuká, nájde, začína to tu. Tu, nedemokratické, potom to ide. Nepomôže ľuďom organizovať sa. Nepomôže ľuďom diskutovať, pomôže jedine spolupracovať na tom, čo máme dané základnými ľudskými právami. Tak ja už aj poslednú vec poviem. Absolútne nerobím. Vy ako pán poslanec, ktorý ste zažili obidva režimy, tak... Ja mám skontokom, to by... Videl som jeden dokument v Prahe, keď revoltovali a vyjadroval sa tam jeden poslanec, vôbec nie je meno podstatné, bývalý komunista a za komunistov sa hovorilo, je ľahké rúcať a ťažké budovať, hej? Čiže a teraz došiel kapitalizmus a znovu tým revoltujúci povedal to isté. Je ľahké rúcať a ťažké je budovať. Ale medzi tým tu bol Havel väznený a vraždení ľudia, hej? Čiže vy úplne toto intermezzo ako ignorujete, absolútne ho ignorujete, že ľudia museli položiť život, aby vznikol nový režim a tí sraby, ktorí predtým vyprávali tú istú vetu, vyprávajú aj teraz. Aj vy nakoniec vyprávate pasívne veci pre revoltujúcich. Čiže ste tam, kde v minulosti. Ja neriešim ideológiu. Ja neriešim náboženstvo. Ja riešim len spravodlivosť. Ja riešim, že preto revoltujú. A ja. Ja ukazujem, že každý si vyrieši najprv seba. Potom komunitu, potom môže ísť tak a potom sa to môže. Tak sa OSN, prečo ste vstúpili do komunistickej strany, keď tu vraždili ľudí? Ako, prečo ste nešli s Havlom napríklad? Prečo ste nešli s Havlom? Ale ešte, ak som ja slobodný človek, chápete ma? Ak som ja slobodný človek a chcem byť dôstojný sám pred sebou... To bolo, že aj Havl tým pádom. A nie komunistický poslanec. My riešime tu iných, riešime seba. Vy môžete rozprávať, ja som na začiatku tu povedal. Ja viem, aj to nie je úplne, čo všetko sám viem. Chápete? Len to, čo poviem, ja kopu vecí viem, že neviem. Ešte dal by sa o tom, alebo viem, že niečo neviem, alebo viem aj, čo viem. A o tom sa dá diskutovať, polemizovať, ale myslím tu. Ja toto vnímam, tuto, že tu je dialog. Tak je to písané však. A ten dialog si beriem a vnímam ho tak, ako ho vnímal Sokrates. Položím otázku, položím problém a idem až po tú entitu, najmenšiu. A v tej spoločnosti najmenšou entitou, ktorú ja nemôžem zmeniť, ale ona sa môže zmeniť, je to každé ja. Že? Demokracia. Áno? A ak ja chcem hovoriť to, čo už hovorili starí Hebreji, že lepšie ako bohatstvo je múdrosť, ale najlepšia je dobro, konať dobro, ja už dneska nepotrebujem kritizovať ani manifestovať. Ja sa pýtam, prečo toto ja, u ktorým teraz niečo sú na ulici, áno, ale čo ma práve teraz počuje alebo vidí, prečo to nerobí? Niko iného sa nerobí. Kto má kameň?
Ja, dobre, ja by som takto, takto je pol osmej aj tu. Čiže to už je toľko hodín. Dobre, takže ja by som už teraz, neviem, keď nemáte ešte nejaké otázky. Už nepoviem, ja som tu dve, tak nie. Dobre, tak ešte dve otázky a potom by som chcel nechať na posledné kolo, kde každý povie... Netreba posledné kolo, stačí kto ešte z týchto dvoch. Nie, posledné kolo je tu také pravidlo, že stále na konci každý povie svoje reflexie alebo nepovie, keď nechce, dobre? Takže aby sme nechali aj na posledné kolo, takže ty ešte máš otázku aj ty, dobre? Ja by som to nebola ani otázka, to bolo by som povedal, chcel by som toľko povedať, že by sme sa reálne pozreli o tej priamej demokracii, že naozaj to bolo po Švajčiarsku, boli už tu na názory pred niekoľkými rokmi, že by sa to nám mohlo v podstate Slovensko približiť Švajčiarsku, potom sa to nie úplne podarilo, hej, ale ide o to, že bolo tu spomínaná francúzska revolúcia. Je pravda, že z francúzskej revolúcie naozaj Slovensko sa nielen Slovensko, celá Európa jeden čas sa inšpirovala francúzskou revolúciou, ale tomu treba povedať tiež toľko, že tam vlastne to hnutie začínalo už v Anglicku. Anglická účasť. No, a pred, hej, aj Voltaire bol pred, predsa. Ja isté, no tak, ale bola anglická predsa. Ale Voltaire bol 18. storočie. Potom boli Spojené štáty americké, tie sa osamostatnili spod Anglicka a vytvorili si republiku. Potom vyšla francúzska revolúcia, ale tam sa vlastne urobila dosť taká chyba, že začali všetci, ktorí boli v predošlom režime, zabíjať. Ale potom vieme, ako pokračoval Robespierre, hej. Tam potom bolo tiež niekoľkokrát sa vrátili k tej monarchii, bola ešte konštitučná monarchia, potom bola druhá republika, bola druhé cisárstvo, čiže a by som povedal, že najlepšie z tohto vlastne robili tí, ktorí to začínali, Angličané. Oni si ponechali, hoci najprv kráľa popravili, ponechali si tú monarchiu a vlastne doteraz fungujú a neurobili zo žiadného režimu, že ten bol všetko z toho zvrhnúť, príde ďalší režim, všetko z toho zvrhnúť a keď sa pozrieme do minulosti, čo sa Angličanom alebo Britom potom podarilo dosiahnuť, že boli najsilnejší na svete práve preto, že dokázali akceptovať demokraciu na všetkých národoch, na mnohých národoch, na mnohých náboženstvách, na mnohých rasách, ale proste nikdy sa nestalo, že by všetko úplne zavrhli. Takže toto by som povedal, že tam by sme sa, lebo tam by sa určite viacej mi inšpirovali, by som povedal. Ako... Aby som to ja úplne teda upresnil a nechcem byť teda akože uši páči, pred anglickou revolúciou bol Holmes a Thomas More, čiže tam. A to bude 16. storočie. Tak, aby sa dalo niečo povedať, že... Takže tam, po Platónovi, sú to dvaja najmodernejší ľudia po Platónovi. Chce mi niekto povedať? Na to, že Anglicko bolo tam, kde bolo, pretože dokázali akceptovať, to by som si dovolil tvrdiť, že nie. Anglicko bolo preto tam, kde bolo, lebo boli najsilnejší, ovládali moria, obchod, mali zbrane, nie preto, že by demokratizovali. Preto som hovoril Tomás, nebudovali sa tým, že by boli demokratickejší, budovali sa tým, že jednoducho spravili si poriadok. No, oni boli moderní tým, že zriadili parlament. Tým si tak si to povedal. Len parlament. Parlament už bol kdekade. Parlament mali všetky severské krajiny. Ja by som povedal to, že keď si pozrieme, keď vznikala revolúcia americká buržoázna, vtedy mali oveľa mocnejšiu výšu, mali Španieli, hej? Vtedy proste mali už, potom vlastne Spojené štáty preberali územia, Nové Mexiko, Texas, to bolo všetko Španielsko. Španieli už boli dávno v pase potom, čo začala anglická revolúcia. Španieli už to všetko rukám zrušie. Španielská ríža sa rozkladala až v prvej polovici 19. storočia, by sa dalo povedať. Nepoďme to zbytočne to detailizovať, lebo išlo všetko ruka v ruke, obidvaja máte, aj všetci traja máme pravdu, ale znovu hovorím, po Platónovi bol najmodernejší filozof Thomas More a Holmes, takže tým je to definované. Odtiaľ bola inšpirácia potom najväčšia. Potom cez revolúcie, ktoré sme spomínali. Dobre, ja by som... Ja ešte Beata. No. To nebola otázka, to bola poznámka, ale Beata si chcela niečo ešte. Možno, že ho povedala, tak ja sa možno, že aj nebudem pýtať. Ja som červenka. Môžete aj bez kamene. Ja len taký náčiť. Môj otec bol okresný tajomník strany v Trnavskom okrese. Ako robotníka ho tam postavili. Imro, ty to vieš tak povedať tým robotníkom, jak si to vedel v tej fabrike. A keby niekto bol moc múdrý, však ty si boxoval, tak mu aj jedný môže vybrať. No.
ale bol taký, bol to Ľudomír a mal kamaráta aj medzi farármi, takže nie za všetko je na tej minulosti také čierne, jak sa zdá. A vám poviem, že keď náhodou, že, lebo poznám veľmi veľa ľudí v tom okrese našom, tým pádom, že chodí tam služobne a tak, a už mnohí sa s ním aj ako s priateľmi, rodinu sme mali na vidieku, odkiaľ on pochádzal a tak. Jedinú vec, ktorú teda akože protekčne vyboxoval, moje liečenie. Ja som dostal tuberkulózu do chrbtice a tak takú protekčnú výbavu. Ale jediná protekcia, ináč sme išli na doraz. Ale o tom by sa dalo by sa o tom dlho rozprávať a to je zase také, že tie pomery už pomaly nikto nepozná. Ako to Slovensko po tej vojne, keď to boli prvé kroky samostatného, teda dneska Československa, a je to veľmi zaujímavá kapitola. No a možno, že aj návrat k tým koreňom, ktoré sem tam niekto nesmelo hlása, tak by nám pomohli trošku ten obraz rozkryť. No a ešte také ako motto, nie tak dávno vzniknuté, Borisova mama Filanová išla zo služobnej cesty z Prahy a vedľa rýchlika bol dlhokánsky bielý plot. A na tom plote niekto namaloval dvojmetrovými písmenami heslo, že svet sa postaral. No, ja by som teda týmto ukončil. Ja poďakujem Ferovi za vzdelávací pokus o dialog. Áno. Takto, ja si myslím, že v mojom poňatí priama demokracie je to, že tu sedíme a sa rozprávame. A druhá vec je, že v priamej demokracii musím komunikovať s každým. Áno, lebo ako náhle niekoho z priamej demokracie vylúčim, už není priama demokracia. To je moja predstava zase. Prosím? Že v priamej demokracii musím komunikovať s každým. Áno, lebo ako náhle niekoho vylúčim, tak už nehovorím o priamej demokracii. Druhá vec je, že priama demokracie je teda aj od odpovednosti a keď sú nejaké pravidlá, tak ten človek sa sám vylúči. Ale ja by som to zhrnul to, čo si povedal na celú prednášku, že zachrániť svet musíme začať človekom, ktorého vidíme priamo v zrkadle. Lebo keď toho nezachránime, tak nezachránime nikoho. Čiže to je moje poňatie, čo som pošiel vlastne aj s dialogmi, aj s tebou. Anože. Čiže ja som, a druhá vec je, veľkým nehovoril si tu o strachu. Ano. Ja si myslím, že veľkou prekážkou v tom ja je ten strach a na to mal, je taká zaujímavá básnička, že podnájomník strach, že sa nasťahoval do našej hlavy a končí sa básnika, že podnájom mu tuším zruší. No a ja som začal rušiť podnájom toho strachu aj na základe tvojich prednášok, možno pred 2-3 rokmi. Ešte som úplne nezrušil ten podnájom toho strachu. Čiže to je ten strach, ktorý nám bráni, aby sme boli... Zobrali na seba zodpovednosť. Áno. Čiže toto je, to je akože moje a ja som mojim prínosom, že ja som pochopil, čo to prijal, použil, prispôsobil a praktizujem vo forme tých dialogov, kde dávam ľuďom možnosť, aby sa tu mohli rozprávať, mohli sa zoznámiť s inými názormi, ano, bez toho, aby sme teda museli prijať nejaké rozhodnutie. Ano, čiže o tom sú tie dialógy.
Lebo rozhodovanie sa prijímajú na konkrétnych stretnutiach, kde chcem niečo riešiť. Áno, tu na nechceme nič riešiť, tu sa chceme zoznámiť a chceme sa rozprávať a chceme sa naučiť počúvať a vyjadrovať svoje názory a počúvať iných. A keď treba, tak aj vstúpiť do svojho názoru. Čiže toto je moja predstava priamej demokracie bez tej územnej komunity. Áno, čiže ja som ešte k tej územnej komunite nedospel zatiaľ. Ešte som mladý. Ja by som ešte podotkol, že aby to bolo k videniu, lebo ja neviem, či mi dáš nejaké, ja tam neviem nič nájdeš pomalu. No, pošlem ti linku, ale takto, čiže ja by som teda začal teda z tejto strany, dobre, reflexie. Ty máš tam nie? Môžeme rozprávať bez toho. Čiže jednakže reflexie k téme a reflexie k tomu. No, téma bola akože zaujímavá, by som povedal, že sme si všetci s ním mohli zobrať toľko, že v prvom rade my musíme byť aktívni a nehľadať to, že čo niekto iný pre nás alebo pre ostatných môže urobiť, asi musíme začať, lebo väčšina ľudí, keď teda predpokladám, že keď nie sú tu, tak buď nemajú záujem, alebo fakt nevedia, alebo nemajú naozaj možnosť, čiže v prvom rade asi by sme mali začať od nás, ktorí sme sa tu zišli, keď si uvedomujeme, že niečo je zlé, že by sme s tým mali niečo urobiť, až potom môžeme teda šíriť tú akože myšlienku ďalej, aby sa o nich dozvedelo čím viacej ľudí, lebo môžeme mať akúkoľvek myšlienku, ako chceme, ale pokiaľ budeme tu desiatí alebo koľký sme, tak nám to nepomôže, hej, musí čím viac ľudí sa do toho zapojí, inak to nemá význam. Čím viac myslím asi fakt, aspoň teda polovica, dobrá polovica obyvateľstva, alebo ináč. Ináč to nie je legitímne, tak to bolo povedané teda možno tak morálne, hej, to nie je legitímne, podľa zákonu je legitímne všetko. Asi, keď máme tu desi, ale keď si tu ľudia pozrú, tak budú oboznámené. Jasné, ale si zoberme, že to má 2,5 hodiny to video. Niekto 2,5 hodiny bude pozerať na nejakú prednášku, keď môže ho odradiť. Prvých 5 minút, jasne, že nebude 2,5 hodiny, možno človek niektorý... Nie sedíme 2,5 hodiny. Dobre, lenže my tu sedíme jednak, pretože chceme, ale osobne, keby ste chceli pozerať na takú prednášku, pozerali by ste o 2,5 hodiny, keď viete, že možno takých prednášok sú stovky, ak viete, že 2,5 hodiny teraz nestratíte a niekde inde nie nejaká polhodinové video, ktoré vám dá 10x toľko. No to je práve ten problém ľudí, čiže to je problém toho, že nemáme... Teraz koľky by, možno desiatky by ešte prišli, keby niečo do toho nevošlo. No a takže desiatky by si to pozreli. Ja by som na to povedal, že priama demokracie nechceme rozhodovať o iných. No. To znamená, že to, že tu nikto neprišiel, to je, oni mali iné aktivity, iné čo je rozhodovanie. Ale my potrebujeme aj tých iných, že? Alebo sa nasmením. Áno, tak to je druhá vec.